Pomodlíme sa. Pane Ježiši, Ty živé slovo Božie, ktoré prišlo k nám od Otca. S hanbou Ti vyznávame, že sme Tvoje slovo často zanedbali, že sme ho počúvali bez nábožnosti, že sme si ho mnoho raz nahlucho pustili a že neraz ostalo u nás bez osohu. Bože, ako často si naše myšlienky našiel otvorené všelijakým pominuteľným záujmom, takže Tvoje slovo ostalo ležať ako zrno na ceste. Ako často bolo naše srdce ani kameň, takže sa Tvoje slovo nemohlo na ňom zachytiť. Ako často sme starosťami svojho života udusili to dobré semeno. Ty sám prebuď v nás srdečnú ochotu voči Tvojmu slovu. Otvor nám uši, aby sme ho radi počúvali a predovšetkým otvor nám srdce, aby sa doň Tvoje slovo zasialo a zapustilo korene. Pomôž nám, aby sme na zemi počúvali Tvoje spásne slovo, aby sme tak mohli v nebi počuť Tvoje nevýslovné slová. Amen. Slová písma svätého nachádzame napísané u Jonáša v 3. kapitole od 1. po 10. verš. Slovo Hospodinovo zaznelo Jonášovi druhý raz takto. Vstaň, choď do veľkého mesta Ninive a káž mu, čo ti poviem. Jonáš vstal a šiel do Ninive podľa rozkazu Hospodinovho. Ninive však bolo nesmierne veľkým mestom pred Bohom na 3 dní v chôdze. Keď Jonáš vchádzal do mesta, v prvý deň cesty volal: Ešte 40 dní a Ninive bude vyvrátené. Vtedy uverili Ninivčania Bohu, vyhlásili pôst od najväčšieho až po najmenšieho a obliekli sa do vrecoviny. Keď sa správa o tom dostala k ninivskému kráľovi, ten vstal zo svojho trónu, zložil zo seba plášť, odel sa vrecovinou a sadol si do popola. Potom dal rozhlásiť po Ninive ako rozhodnutie kráľa a jeho šľachticov. Nech ani ľudia, ani zvieratá, rožný statok, ani ovce neokúsia nič. Nech sa nepasú, ani vodu nepijú. A nech sa ľudia i zvieratá odejú vrecovinou a mocne volajú k Bohu. Nech sa každý odvráti od svojej zlej cesty a od násilia, čo má na rukách. Kto vie, azda sa Boh znova zľutuje, odvráti sa od svojho blčiaceho hnevu a nezahynieme. Keď Boh videl ich skutky, že sa odvrátili od svojej zlej cesty, bolo mu ľúto dopustiť nešťastie, ktorým im pohrozil, a nedopustil ho. Amen. Slovo nášho Boha zostáva na veky.
Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Bratia a sestry, vypočujte si slova písma svätého, ako ich nachádzame napísané u proroka Izaiáša v 55. kapitole od 8. po 11. verš. Lebo moje myšlienky nie sú vaše myšlienky a vaše cesty nie sú moje cesty, znie výrok Hospodinov. Ale ako nebesá prevyšujú zem, tak moje cesty prevyšujú vaše cesty a moje myšlienky vaše myšlienky. Lebo ako dážď a sneh padá z neba a nevracia sa tam, ale napája zem, robí ju plodnou, úrodnou a dáva semeno rozsievačovi a jediacemu chlieb, tak bude moje slovo, ktoré vychádza z mojich úst. Nenavráti sa ku mne prázdne, ale vykoná, čo sa mne páči, úspošne spraví, na čo ho posielam. Amen. Milí bratia a sestry, dejiny Izraela majú zvláštny, no veľmi ľudský rytmus. Keď sa národu darilo, zabúdal na Hospodina. Keď zabudol, prišli dôsledky, teda útlak, nesloboda, nešťastie. Keď bolo najhoršie, Izrael volal k Bohu, činil pokánie a Boh ho opäť vyslobodil. Nastal pokoj a cyklus sa začal odznova. Tento vzorec, teda hriech, trest, pokánie, vyslobodenie a pokoj, poznáme z knihy Sudcov aj z ďalších častí písma. A práve do jedného z najťažších momentov tohto cyklu zaznieva dnešný biblický text. Písal ho Izaiáš v čase, keď to mal izraelský národ dosť ťažko. Nachádzajú sa v exile, vo vyhnanstve. Nie sú v svojej krajine, sú v Babylone. Jeruzalém padol a chrám je zničený. Túžia po návrate domov do svojej krajiny a prajú si, aby okupačná moc od nich odišla preč. Avšak sami nedokážu nič urobiť. Uprostred týchto nárekov však prichádza Izaiáš a zvestuje ľudu to, že Hospodin počuje ich vzliky a náreky a nenecháva ich na pospas Babylončanov. Boh k ním hovorí s jasným zámerom. Chce im ukázať, že neexistuje taká moc na zemi, ktorá by prekážala Bohu v naplnení jeho úmyslov. Jeho slovo, ktoré vychádza z jeho úst, sa k nemu nenavráti prázdne, ale vykoná, čo sa mu páči. Úspešne spraví, na čo ho posiela. Ako však môžeme vedieť, že Božie slovo je dôveryhodné? Pozrime sa na iné obdobie izraelských dejín. Ak zostaneme v tomto cyklickom naratíve, po prvýkrát sa v tejto presnej podobe objavuje už po smrti Józuu. Národ bol neposlušný voči Hospodinovi a začali slúžiť Bálom a Ašterótam, čo boli pohanské božstvá. Preto ich mozarabský kráľ zajal na 8 rokov. Ako odpoveď na ich modlitby a prosby im Hospodin posiela prvého sudcu, Otniela, ktorý ich vyslobodil. Ďalší príklad bol Gideon. Izraeliti opäť robili, čo sa nepáčilo Hospodinovi a kvôli tomu pociťujú strašný útlak od strany Midínčanov. Bolo to kruté a ničivé obdobie, kedy sa museli skrývať v jaskyniach a v horách len, aby zostali nažive. V strede úpenlivého volania a prosenia o pomoc Boh povoláva Gideona, ktorý so smiešne malým vojskom a s netradičnými zbraňami poráža obrovskú presilu. Začias Gideona bolo obdobie pokoja,
ktoré trvalo potom 40 rokov. Najväčšiu katastrofu doteraz však zažívajú Izraeliti práve počas babylonského exilu, počas ktorého pôsobil aj prorok. V krajine je dlhodobo prítomná modloslužba, sociálna nespravodlivosť a ignorovanie Božích slov, ktoré boli zvestované skrze prorokov. Výsledkom ich neposlušnosti bola úplná skaza Jeruzalema, chrámu. Táto situácia ich však opäť vedie k tomu, že hľadajú Božie slová. A Hospodin nemlčí. Jeho myšlienky prevyšujú naše myšlienky. Tie nie sú iba intelektuálne úvahy, ale v nich je prejavený konkrétny plán a zámer s jeho ľudom. Božie plány sú zamerané na spásu a sú v úplnom súlade s jeho svätým charakterom. Boh dáva na vedomie, že on je nezmerateľný, nekonečný, všemohúci, večný. To, čo sa človeku zdá byť nemožné, je v skutočnosti reálna cesta k slobode. Boh používa svoje slovo, nie je to len informácia, je to nástroj, ktorý uskutočňuje to, čo on ohlasuje. Je nutné uvedomiť si, že Božie slovo nezostáva iba v čase Izraela, teda zhruba 2500 rokov dozadu. Jeho slovo je jedinečné v tom, že zostáva aktuálne aj dnes. Je to dar, ktorý nevieme úplne pochopiť, ale jeho pôsobenie vieme cítiť. Najoslobodzujúcejšie poznanie je to, že Božie slovo nám bolo prejavené v Ježišovi Kristovi. Boh prináša spásu ľudstvu rozmanitými a nevyspytateľnými spôsobmi, ktoré prevyšujú a presahujú ľudský rozum. Eusebius z Cezarei učí, že tieto slová Boh adresuje národom skrze Krista, ktorý je slovom prichádzajúcim od Otca ako dážď a sneh, aby zavlažil duše a urobil ich plodnými. Hieronym hovorí o slove, ktoré sa k Bohu nevráti prázdne. Myslí tým na Ježiša Krista, ktorý vyšiel z Otcových úst, splnil jeho vôľu, zmieril svet s Bohom a vrátil sa k nemu. Jan Zlatoústy pripomína, že Boh nás nestvoril preto, aby nás trestal, ale pre naše požehnanie a večné dobro. Dávajme však pozor, aby sme túto radosnú zvesť o Božom slove nezneužívali. Pohľadom na dejiny zistíme, že v mene Božej vôle bolo často konané väčšie zlo ako dobro. Stávalo sa to predovšetkým vtedy, keď v našom presvedčení o Božej vôli sme dospeli k takým uzáverom, ktoré namiesto pokoja a blahobytu spôsobovali nepokoj medzi ľuďmi. Naše vlastné myšlienky sme nazývali Božími a ľudské cesty, po ktorých sme kráčali, sme vnímali ako Hospodinové. Hovoríme si, že časom sme múdrejší, vyspelejší. Avšak stačí sa pozrieť na posledné 2 či 3 storočia a Božie slovo uvidíme hádzané sem i tam, hore dolu, ľavo pravo. Božím slovom sme ospravedlňovali otroctvo a násilie nad ľuďmi inej pleti. Dokonca boli často považovaní za niečo menej ako človek. Viedli sa vojny v mene správneho poznania Božieho slova. V minulom storočí ľudia liečili mentálne ochorenia na spôsoby, ktoré už o rok boli pokladané za barbarské a nehumánne. Ničený bol človek ako taký, Božie stvorenie.
A v mene čoho? Aký je to Boh, ktorý si vyhovujúco za spravodlivých vyberá vždy len tých pri moci, zatiaľ čo jeho slovo sa v ich rukách mení na nástroj útlaku voči každému, kto nezapadá do ich definície normy. Bratia a sestry, Boh nás nechce ničiť alebo trestať. Chce nás privádzať do jeho prítomnosti, kde sme v bezpečí. Ježiš Kristus prišiel na tento svet, aby zomrel za nás, aby nás zmieril s Otcom. Je to niečo, čo sami by sme v celej našej zavrátenosti nedokázali. Ako niekedy Boh posielal Izraelu sudcov, aby ich vyslobodil z nadvlády nepriateľov, tak poslal aj nám jeho syna. Poslal ho, aby sme boli vyslobodení z hriechu, aby sme už teraz participovali pri šírení zvesti o ňom, o slove, v ktorom sa nachádza naša spása. Toto slovo, ktoré nám bolo darované, nie je nástrojom na vylučovanie druhých, ale mostom k ním. A práve toto dosvedčuje jeho dôveryhodnosť. Ak je Kristus slovom, ktoré nás zmierilo s Otcom, potom sme aj my povolaní byť ľuďmi zmierenia. Pravdivé prijatie tohto daru sa neprejavuje v tom, že sa cítime byť lepšími ako ostatní, ale v tom, že dokážeme s láskou a úctou hľadieť na každého. Lebo slovo prišlo pre všetkých bez rozdielu. Amen. Pomodlíme sa. Oče náš nebeský, my ti dnes chceme ďakovať za tvoje slovo. Ďakujeme, že k nám prichádza a ďakujeme ti, že sa k tebe nevracia prázdne. Ďakujeme, že v ňom môžeme nachádzať útechu a že v našich ťažkostiach, ktoré prežívame dennodenne, sa môžeme k nemu utiekať. Ďakujeme ti za dar tvojho syna Ježiša Krista, že prišiel na tento svet a že nám ukázal, ako tvoje slovo má vyzerať a kedy tvoje slovo budeme počúvať a kedy ho budeme nasledovať. Ukázal nám, že v našich blížnych máme hľadať teba a že všetkých máme príjmať bez rozdielu a všetkých máme milovať. Pane náš, pomáhaj nám pri rozlišovaní tvojho slova od toho, ktoré si hovoríme iba my. Prosíme, ukáž nám, keď ideme tou nesprávnou cestou a keď máme nesprávne myšlienky. A navádzaj nám tvoje myšlienky, ktoré sú správne a ktoré nás vedú k večnému životu a spaseniu. Prosíme ťa, vypočuj nás, keď k tebe ešte takto voláme. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje. Buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Sláva Bohu, Otcu, Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Príjmite požehnanie. Pán Boh, požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj
a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen.